Takže dobré ránko, dievčatá, aj tie, čo budete pozerať zo záznamu. Dnešná téma je, ako predávať balíčky, tie seminárne a ako začať. Takže vezmeme si balíček, obrázok, ktorý som vám každej jednej poslala. Kto nevie nájsť v skupine Hviezdy z východu, je ten balíček. A pozriem sa, aké sú tam produkty. Rozpíšem si tie produkty na papier. Odličovač, tonikum, rúžový puding, sada na pery, zázračná sada, druhá zázračná sada. Proste rozpíšem si všetky veci, čo sú v tom seminárnom balíčku a porozmýšľam, komu by som ktorý produkt predala. Hej, ktorá klientka to potrebuje. A lepšie je mať dva balíčky, pretože určite máte viac klientiek, ktoré by zobrali odličovač. A máte určite viac klientiek, ktoré by zobrali tonikum. A hoci vám zázračná sada ostane, tak ju rozpredáte na časti. Jednej dáte čistítko, druhej dáte duoséra, tretej dáte očný krém a máte predané. A krém určite každému treba. Takže porozpisovať si, komu čo by som dala a čo mi ostane, tak toto viete využiť pre seba napríklad, keď má niekto narodeniny u vás v rodine alebo nejaká kamoška. Sú to fakt za lacno kúpené produkty. Lacnejšie už sa nedá kúpiť. Aj keby ste mali 33% zľavu a mínus na to 45% zľava, toto vychádza lacnejšie. Takže treba porozmýšľať nad tým, komu čo sa mi zvýši, možno príde nová klientka o týždeň a máte jej predať tie veci, hej? A hneď máte na sklade a viete, že to viete predať a nemusí ona čakať. A ešte jedna vec, spíšte si klientky všetky, čo máte, určite ich nemáte tak veľa, jak ja, a ku každej jednej si pripojte alebo napíšte, čo nemá a vymyslíte 2-3 veci, ktoré by ste jej vy vedeli doplniť, len za to, že to je teraz za výhodnú cenu, nech si to vezme. Lebo oni, keď majú čistítko, krém a vazelínu, to je málo. Oni nevedia ani jakú pleť môžu mať a teraz si to môžu kúpiť za výhodnú cenu. Dajte jej za výhodnú cenu. Určite jej nedávajte za takú cenu, jak vy kúpite, hej? Lebo tam to nemá význam. Ona si myslí, že to je lacno kúpené, super, ona ušetrila peniaze, ale vy s tým máte robotu, narobíte sa a nemáte z toho nič. Takže môžete dať zľavu, že toto je vo výhodnej zľave a skúste napríklad ponúknuť niektorá klientka, možno si zobere ten balíček, polovicu toho balíčka. Vyskladajte jej tam veci. Hej? Povedzte jej, že keď si vezme zázračnú sadu, tak teraz v cene zázračnej sady má ešte plus toto a toto. 3-4 darčeky jej tam dajte. Vy o peniaze neprídete, pretože 214 € stojí balíček. Vy o peniaze určite neprídete. A určite zarobíte viac, ako keby ste si kúpili za 214 €, urobili objednávku, nejakú 2,5 basicovú a popredali veci a nejaký tam zisk mali. Takže toto je najväčšia výhoda tých balíčkov, že si môžete zarobiť konečne poriadne zarobiť a máte darčeky aj pre seba a niektoré veci ani vy nemáte. Viem, že nemáte. Veľa dievčat z vás nemá saténové pery. Nemáte tie produkty tak vyskladané, že ich máte toľko, napríklad jak ja, že mám všetko. Ja som vyskúšala všetko
A na každú jednu vec som stále, keď mi prišla nová vec a som išla skúšať, stále som si vravela, pre pána Jana, prečo som si to už dávno nekúpila, veď to je také fantastické. Ja som myslela, že to je o ničom. Takže aj kvôli tomu, aby ste vy mali, a najlepšie je 2-3 balíčky, aby ste jeden balíček mali pre seba, druhý balíč a ďalšie 2 balíčky rozpredali. A máte kopec peňazí a konečne sa vám stane to, čo sa stalo, čo by ste chceli, aby sa vám stalo, aby ste konečne niečo zarobili. No a ďalšia vec, čo som vám chcela povedať, je, že nefixujte sa iba len na tie nové zákazničky, na tie zákazničky stále, ale hľadajte vždy nové. Vierka vyhodila na Facebook príspevok, či reel, či jak sa to volá, neviem, ja som videla aj reel, aj príspevok, aj príbeh na vankušiky pod oči a jedna pani jej tam napísala zázračne za 3 hodiny možno, že prosí si. Ale dievčatá, tá pani by to nevidela. Vierka, ani neviem, či vy ste priatelia, alebo nie. Máš ich v priateľoch? Hej, poznám, ona býva aj nad nami nedaleko na brehoch, je to staršia pani už na dôchodku. A bola u teba už na hodinke krásy, či nie? Nie, to on tak. Požiadala ma o priateľstvo, potvrdila som jej, ale len si pozdravíme, ako keď sa uvidíme. Hej. No a takto vznikajú vzťahy a klientky. A Zatiaľ ju mám rozkomunikovanú, ako napísala som jej do súkromnej správy, ale zatiaľ sa neozvala, tak uvidíme. No, takže, dievčatá, takto aj ja som si teraz od piatku pridala možno 60 nových ľudí. Facebook mi ukazuje, že možno ho poznáte. Dala som požiadať o priateľstvo. Čím viacej priateľov budete mať na Facebooku a na Instagrame, tým lepšie. Vyhodíte príspevok, všetci vás vidia. Vidia vás všetci, aj keď nikto nekupuje. A ja som si to myslela, nikto nekupuje, nikto nič. Z tých, čo vidia, nič neberú, ale oni rozmýšľajú nad tým. A vidia ma. A veľakrát keď som sa stretla s nejakou pani po dlhom čase alebo s niekým známym a ani som netušila chlapi, že ma sledujú. A jeden z rodiny mi hovorí, že a ty si bola tam, a ty si bola tam, a toto, čo si minule ukazovala, také pod oči, také jak gumy, či čo to je, ja neviem, také. Čo to je? Chlapi sa pýtali, a ja, že a ty kde si to videl? No na Facebooku. Oni sa vám nepriznajú, ale oni to vnímajú, oni to vidia a rozprávajú o tom. Čiže keby ste o tom rozprávali aj vy trošku viac a komunikovali a vyhadzovali príspevky, tak tí ľudia raz na to kliknú na vás a opýtajú si to, keď uvidia, že je to v super cene, keď vy vyhadzujete. Keď tam budete vyhadzovať stále len kvetinky a nejaké príspevky z cudzie, s nejakým textom motivačným, oni si to prečítajú, ale idú ďalej svoj život. A ešte som chcela vám povedať, že dneska sme mali školenie s Ilonkou a jedna pani tam hovorila, jedna direktorka, že ona stále myslí pozitívne a že jej sa čudujú všetci v rodine aj s nami, že jak to ona robí, že jej sa všetko splní, čo ona chce. Ale ona nerozmýšľa nad tým, že ja nemám peniaze. Ona má v hlave, ja som úspešná žena a odo mňa všetko každý chce. Ona ani žiadne, že či má alebo nemá peniaze. A keď vám chodí po rozume, že joj, nemám peniaze teraz,
nevystačím si s výplatou. Toto nie. Skúste vyhodiť a rozmýšľať. Mám dosť peňazí, idem si zarobiť a vy keď zarobíte 50 eur, hneď vám prídu iné myšlienky na rozum, že wow, zarobila som, idem zarobiť ďalšie. A vy keď máte takto nastavenú myseľ, že mám a budem mať ešte viac, tak ono sa to stane. Ale keď budete mať nastavenú myseľ, nemám a prečo sa mi toto deje a tamto a nikto nič nechce, tak presne to sa vám bude diať. Nikto nič nechce a nebudete mať nikdy. Pretože takto máte nastavenú myseľ. Keď máte nastavenú myseľ pozitívne a všetky tie slovíčka nie, predložky nie, vyhodíte zo svojho slovníka aj zo svojej hlavy, zo svojich myšlienok a budete rozmýšľať nad tým, jak sa mi darí, jak všetci chcú odo mňa všetko, koľko mám peňazí a budem mať ešte viac a pôjdem tam a budete snívať tak snívam ja. Ja viem, že idem do Prahy a ja sa na to teším. Ja viem, že idem na produktovú akadémiu, ja sa na to teším. A keď máte vidinu niečoho, preto vám hovorím, robte si plány. Pretože tie plány sú vaša vidina, čo bude v budúcnosti a viete si to predstaviť. A čo si viete predstaviť, čo bude, myslíte na to, vžijete sa, skúste sa do toho vžiť, že už ste tam. A takto žite každý deň. Už som tam, už sa to stane, už sa to blíži, ja keď idete na dovolenku. Rozmýšľate, kde pôjdete, čo tam budete robiť, kde pôjdete na výlet, jak bude vyzerať hotel, hej, už máte nejakú, predstavujete si to a tešíte sa na to. A presne tak si predstavujte to, že tá klientka má už doma toto a toto. Tá klientka a aj táto príde ku mne na budúci týždeň, alebo najlepšie tento týždeň. Ja si to všetko vizualizujem, ja chcem všetko hneď. Nie, že ja viem, či to vyjde. Keby som si ja tak hovorila, tak by to nevyjde nič. Ja už si vizualizujem výročnú konferenciu budúci rok. Ešte nebola táto, ale ja už si vizualizujem a ja viem, že Vierka tam bude so mnou, Iveta tam bude s nami, Janka Pipasová tam bude s nami, aj Marta, aj ďalšie, Dominika konečne pôjde, Binova. A ja mám predstavu, že nás tam je 30. Ja normálne mám takú predstavu, tak som si to vymyslela a nad tým snívam a viem, že sa to splní. A ja nepochybujem o tom, nerozmýšľam, že a možno pôjde, nepôjde, čo ja viem, uvidím a zahodím to za hlavu. Nie. Ja nad tým rozmýšľam každý deň a na každý deň sa na to teším. Keď príde deň, budúci rok, september, výročná konferencia, všetky tam nastúpime a všetky sa budeme tešiť a budeme mať fantastickú party. Takže takto si vizualizujte tie svoje toto, čo chcete. Sadnite si na to, napíšte a najlepšie napísať si to a dať si to pred oči. Toto a toto chcem. Keď chcem opraviť dom, tak si napíšem, chcem opraviť dom a vizualizujem si to a ako opravím dom, skade budem mať peniaze, idem si zarobiť na Mary Kay. A na Mary Kay si zarobím nie z 1,5 basicovej objednávky. Vy potrebujete mať okolo 5, 8, od 10 basicové objednávky, aby ste mali poriadne zarobené. Tie tam malé sumy 50-40 eurové, toto je zarobok. To vás akurát tak položí dole, že no, neviem ani vôbec, či to stálo za to.
Preto keď zdvojnásobíte, strojnásobíte, späťnásobíte ten zisk, vtedy to stojí za to. Vtedy si poviete, wow, zarobila som 200 eur. A práve z tých seminárnych balíčkov viete tých 200 eur zarobiť. Pretože čo 200? Hodnotu má 700 aj niečo, ten balíček. A keď dáte len 20% dole, to je 140 eur dole a dáte klientkám 20% zľavu na každý jeden produkt. Neverím, že dve zákazničky na 2 odličovače nenájdete, 2 zákazničky na 2 tonika nenájdete, ktoré by si zobrali s 20% zľavou. Máte to rozpísané v tabuľke. A keď dáte zo 700 eur 140 dole, máte 560 eur na jednom balíčku. A minus 200 eur, čo za ňo zaplatíte. 360 eur, no 340 eur máte čistý zisk. Kedy toto zarobíte? Takže ja vám ponúkam, ja som sa rozhodla, to je pre mňa robota naviac, ale ja vidím v tom to, že vy konečne môžete mať peniaze tie, čo ste doteraz nemali. Tak mi každá jedna napíšte, ktorá chce balíček, aby som vám ho mohla kúpiť. A ja si myslím, že tých 214 eur stojí za to vyskúšať to. Už konečne raz to vyskúšať a mať na sklade veci, ktoré doteraz ste nemali, pretože vaše klientky stále len čakajú. Ja viem, jak sa predávalo mne bez skladu a jak sa predáva mne teraz so skladom. Keď príde 5 klientiek a chce 5 čistitok a 5 antioxidantov, vytiahnem a dám. Lenže vy to nemáte a oni musia čakať. A potom nie sú z toho také nadšené, lebo mesiac čakajú, kým im to objednáte. A ich to potom tá chuť prejde. Dievčatá, vy keď máte chuť na horálku, hej, tak si ju idete a si ju kúpite. A si predstavte, že by ste išli do jedného obchodu, nemajú horálku, do druhého obchodu, nemajú horálku, do tretieho, tak vás tá chuť prejde. Fakt vás prejde. A na druhý deň si poviete, tak nebudem jesť horálky. A presne oni tak, chuť ich prejde a potom si hovoria, netreba mi. A ide okolo nejakého DMK, nájde tam nejakú reklamu, pekný krém, vonia dobre, kúpi si ten. Ale ten ju tú pleť nezachráni ani neurobi peknou. A ona tomu nerozumie, prečo má kupovať od vás krém. Je to jedno. Ale pleť by chcela mať peknú. Takže teraz máte šancu im to ponúknuť. Vierka, chceš ešte niečo ty k tomu povedať, keď už si aspoň ty tu? Nie? Ani, že či ti nejaká moja myšlienka, čo som teraz povedala, zarezonovala, alebo na niečo, čo si uvedomila? Nič? Však sa vyjadri aspoň. Počúvaj, Alenka, ja si každý večer ako poďakujem za celý deň a tak si poďakujem za to všetko, hej, čo ráno som si povedala, čo sa mi splnilo, aj čo sa nesplnilo, to ako nevenujem tomu, hej, pozornosť a viem si tak, jak ty hovoríš, lebo si vizualizovať, hej, čo by som chcela. Čiže ako ja to robím, len to nedávam na papier. Tak to skús dať na papier a budeš prekvapená, ak sa ti to začne meniť. Pretože jedno je, čo máš na mysli a druhé, keď to máš na papieri a máš to na očiach, pripomínaš si to iba nie večer, ale aj 3-5 krát na deň. A čím viacej si to pripomínaš, tým viacej tá myseľ na to myslí a tým rýchlejšie to priťahuješ k sebe. A keď si povedala, že nevenuješ tomu pozornosť, tak... To, čo sa ti nesplní, alebo sa ti nevidia, alebo... Počkaj, neurobila som to, čo som si treba ráno naplánovala, že sa to nedalo splniť.
čo nezrealizovalo sa to, hej. Tak nevenujem tomu pozornosť No a ďalej. práve to je zlé, že nevenuješ tomu pozornosť, pretože napríklad ja som prísna sama na seba a ja keď nesplním to, čo som dneska neurobila, napríklad včera, že som chcela upratať, ale nedalo sa mi, lebo som ležala a bola som chorá, tak to mám v pláne zajtra. Dneska ešte sa doliečím, ale zajtra to urobím. Ja sa zajtra do toho pustím, urobím to a hotovo a mám to urobené. Čiže ja tomu venujem pozornosť dvojnásobnú, ako by som venovala normálny deň. A ja nedovolím, aby skončil týždeň, piatok a nemala som obvolané tie klientky, ktoré som si napísala a aby som im nenapísala aspoň a neozvala sa im. Ja som si včera napísala zoznam 70 ľudí, komu budem dneska volať. A ja ich jednu za druhou obvolám. Neexistuje, nestihnem, nedvihnú mi, ja si ich poznačím s fixkou zelenou. Tu mám fixky, všade okolo seba mám fixky a značím. Zelená ešte volať, alebo oranžová volať, žltá už som volala. A poznačím si vedľa toho, čo chce. A pre mňa nekončí týždeň, kým neobvolám všetko, čo som si naplánovala. Ja si naplánujem dvakrát viac, ako si myslíte, že by som si naplánovala. Ja si toho navaľam, áno, veľa, ale práve preto aj mám také výsledky. A keď nestihnem do piatku, tak sa tomu povenujem. V sobotu aj v nedeľu. Ja viem, že ja nemám malé deti, ale ja mám tiež rodinu a tiež chcem oddychovať, ale keď chcem mať nejaké výsledky, tak sa musím do toho pustiť a konečne niečo robiť. Takže asi tak. Ja mám spísané, pozrite sa, takto od minulého týždňa zoznam a týmto ľuďom idem volať. Aby ste vedeli, že mám to, čo rozprávam. Mám to napísané a tu mám ďalších. Z predchádzajúceho týždňa tu mám ďalších. Niektorých som volala, len som si nepoznačila, ale musím to odfajkať, lebo som nebola rovno pri diári. Ale ja si ich odfajkám, ja si ich skontrolujem každú jednu. Ja sa vrátim o týždeň, o 2. Aha, túto som ešte nevolala a prepíšem si ju na tento týždeň. A každému ja viem, každému komu čo dochádza, kto čo potrebuje. A viem, že brala pred 4 mesiacmi celú zázračnú sadu. Možno jej už dochádza krém alebo očný krém. Alebo aspoň sa opýtam, jak je s tým spokojná. Ale zavolám jej. A ponúknem jej pedikúru, keď už nič. Odličovač má ku očnému krému, tak jej ho dám konečne. Konečne s 20% zľavou. Robte si s tou cenou, čo chcete. Máte tam možnosti do aleluje. A čo vám ostane, tak máte pre seba. Na Vianoce a konečne nebudete musieť si tak hovoriť, lebo ja som si tak hovorila, že svaté nové pery niekomu dám jak darček, že to je drahé. Taký drahý darček budem dávať, ale teraz vás vidú na nejakých 5 eur, ani nie, alebo 4. Je to lepšie, ako keby ste nejakú blbosť kúpili v obchode, nejakú dozu, alebo neviem, sviečku, kvety a kávu. A za to dáte nejakých 8 alebo 10 eur. Alebo aj 15. Radšej dajte saténové pery a odličovač. Urobíte lepšie. Alebo dajte vankušiky pod oči. Aj tie tam máte v tom seminárnom balíčku. A konečne niekomu zahojíte oči. A to je viac ako nejaká káva, ktorú si ona kúpi určite. Keď nemá, tá si kúpi. Ale vankušiky nikdy v živote si nekúpi. Niektorá žena si fakt nekúpi, jak som si ja nekúpila. Ale keby mi ich niekto podaroval, tu máš, a zahoj si s tým oči, tak to by bola iná vec. Lenže mne to nikto nepodaroval. Ja som si to musela kúpiť sama.
Takže buďme štedré, rozmýšľajme a určite sa nám to vráti. A ja asi končím, pretože si myslím, že som vám povedala asi všetko. Keby ste chceli niečo k tomu, kľudne píšte mi, volajte mi, poradím. Keď neviete sa pohnúť, na to som tu, aby som vám poradila, ale treba sa ozvať. A nie čakať, že sa ozvem ja vám. Hej? Tak, dúfam, že vám to pôjde, držím vám palce. Ahojte. Len ešte musím prísť na to, jak sa to tu... Stále mi tu... Ahojte, pozdravujem všetkým a želám úspešný týždeň. Nech sa vám všetkým darí. Aha, dobre, už viem, kde to je.